Naša hokejová 20-ka má za sebou posledný prípravný zápas pred svetovým šampionátom. Vy pred sebou šport na Jojke. Dobrý večer. Mladí Rusi nám ukázali, kde je sever. Verme len, že počas ostrej už v piatok proti Kazachstanu to bude vyzerať inak. Košických hokejistov čakajú pekné Vianoce. V Poprade vyhrali 4-0 a sériu víťazstiev predĺžili už na 10 zápasov. Na čele Tipsport ligy majú 4-bodový náskok. Situácia v hokejovom klube v Liptovskom Mikuláši je neistá. Záujemca o kúpu licencie stále vybraný nie je a tak hráči výplaty garantované nemajú. Z našich hokejistov v NHL mal 4. adventnú nedeľu pracovnú iba Andrej Sekera. Ale obranca Dallasu si v súboji s Calgary vianočnú atmosféru nevylepšil. Hokejisti Bostonu sa v súboji s Washingtonom musia zaobísť bez Zdena Cháru. Nášho obra vyradili z hry zdravotné komplikácie. Aj Stano Lobotka by si zrejme prial veselšie Vianoce, lebo problémy hlási aj jeho Celta Vigo. Keď sa mužstva s Cristianom Ronaldom predstavia vo finále, iba málo kedy schádza Portugalčan z trávnika so sklonenou hlavou. Ale včera sa tak stalo. No a pozrime sa aj na tipy tipérov z Tipsportu. Z dnešných top tipov vyberáme NH. My zase veríme, že prežijete tie najkrajšie Vianoce. Prežite ich v pokoji a láske.